Čo robí vyučovanie fyziky nezabudnutelným? Nie je len vzorce a teória, ale zážitok, experiment a nadšenie. Spoznajte budúcich učiteľov fyziky. Tak vlastne mňa to už ťahalo vždy od detstva. Vždycky som chcela učiť, pracovať s deťmi, lebo mám rada deti. Na strednej škole ma veľmi zaujala fyzika a vlastne to, ako sa dá svet opísať v experimentoch, že nie len tak nejako proste učebnicovo, ale ako to vidieť v tom svete a ako to zažiť. Výhoda fyziky je podľa mňa v tom, že má aj praktické využitie, že človeku vie pomôcť v bežných situáciách. Moderné vyučovanie fyziky nie je o memorovaní, je o objavovaní, experimentovaní a pochopení sveta okolo nás. Jednak tým, že sme tu kolektív budúcich učiteľov, tak si vieme poradiť, vieme vychytať nejaké veci, zlepšovať kvázi tú výučbu, aby bola vždy zaujímavejšia pre tie deti a ľakavejšia a skrz tie pokusy, aj preto je fyzika tá pekná, že vieme veľa príkladov demonštrovať. A prečo sú dôležité digitálne nástroje a demonštračné pomôcky? Podľa mňa tie digitálne nástroje sú veľmi veľká pomôcka do školstva a hlavne na fyziku, ako tu sme mohli vidieť na našom predmete, že využívame aj verniera a labkové, čiže sa nám ľahšie merajú tie veličiny, ako sa merali napríklad našim profesorom, ktorí nás teraz učia. Čiže je to veľmi veľká výhoda do školstva. Fyzika, matematika, informatika. Predmety, ktoré formujú budúcnosť. V dnešnom svete sú STEM predmety kľúčom k úspechu. Čo si o to myslia budúci učitelia? Prezentuje sa to teda vo svete, že je to náročné a je tam vlastne veľa toho odborného, ale podľa mňa je veľmi potrebné prezentovať to, čo sa za tým skrýva, lebo je tam veľa krásnej vlastne vedy, ktorú môžeme prezentovať ľuďom a tak ako keby ich nalákať na štúdium práve týchto predmetov. Tak taká vec, ktorú podľa mňa rieši v sebe každý človek, keď hľadá svoje zamestnanie, je uplatnenie, ktoré bude mať. A v týchto predmetoch je, by som povedal, že takmer 100%. Ak sa rozhodnete ísť študovať niečo zo STEM predmetov, tak si buďte istí, že si nájdete prácu a budete si môcť vyberať. Aké vlastnosti by mal mať budúci učiteľ? Každý učiteľ by asi v prvom rade mal byť trpezlivý, lebo o tom je vlastne tá škola, že žiaci sú rôzni a práca so žiakmi je teda náročná, ale podľa mňa taká hlavné, čo by mal mať každý učiteľ, je mať v sebe reflexiu, to znamená, že v období alebo v štádiu, keď nás to už nebaví a nenaplňa, mali by sme vlastne si nájsť niečo iné, lebo to potom odzrkadľuje sa aj na našej práci, aj na tom vlastne, ako učíme tých žiakov a čo ich naučíme. Podľa mňa každý učiteľ by mal byť stotožnený a veriť tomu, čo učí a vidieť toho uplatnenie, pretože z toho potom vyplýva všetko ostatné. Ak učiteľ neverí tomu, že má zmysel to, čo učí, tak potom ani on nie je zapálený a ani nevie vybrať z toho predmetu to, čo by mali vedieť jeho žiaci. Títo študenti sú budúcnosťou slovenského vzdelávania. Učia sa učiť inak, zážitkovo, moderne, s nadšením.